sídlo Tonyho Starka z filmov Iron Man. Nádherná, luxusná vila, ktorá je podľa mňa architektonicky veľmi pekne spravená. Vyzerá to ako naozaj taká oáza single bohatého muža. Máš tam bar, máš tam obývačku, máš tam garáž, máš tam spálňu, máš tam... To je asi všetko, čo máš. Za 50 filmov to bude vás menej všetko, čo sme videli. Na to, aké je to veľké, tak fakt mám pocit, že tam musí mať niečo viac. Že. Neviem, že proste miestnosť na kávomaty. Iba, že rôzne kávomaty. Podľa mňa tam je minimálne nejaký jeden sex dungeoník niekde schovaný. Že, ale to nemôžu dať do Disney filmu. Je tam určite nejaký. Lebo ja, keby som mal toľko peňazí, ja si spravím sex dungeoník. Určite. Akože... Ja by som ho použil len na rodinné návštevy. Ja by som mal, že aj pre seba a pre návštevy. Babka, tuto si sadnite na tú stoličku v tvare Hugh Jackmana. Nech sa páči. Aj by som bol taký bohatý, že to bol reálny Hugh Jackman by tam čakal na... No, nech sa páči, babi. Neviem, ja by som tam dal Goslinga, samozrejme. No, a inak on je tiež podľa mňa výborná stolička. Tam by som detka usadil. Úprimne, kebyže niekto mi dá kľúče od domu Tonyho Starka, že nech sa páči, choď a bývaj, ja poviem, že môžem si to postaviť podľa seba? Zvonku je to nádherné, ale potom znútra tam ja by som, neviem, mne by sa nebývalo dobre v takom hangári. Vieš, že nevždy sú tie metre štvorcové taká výhra, vieš, že... Jo, ja tomu rozumiem. Ja tiež, akože ja bývam teraz v dvojizbáku a už to je na mňa veľa. V ktorých sme som? Priestor, keď nemá nejaké ľudské rozmery, tak on nie je útulný. Vieš, že máš priestor. Máš priestor, ktorý má, že útulnúčky a tu mám knižku, tu mám deku, tu mám kakauko. Cítim sa dobre, hej, lenže prídeš k Tonymu Starkovi na návštevu, postaví sa do tej gigantickej mega obývačky a je to také, že... Není to moc útulné. Nie, že proste, kde sa platí parkovné tu na... Podľa mňa není dobrá obývačka, keď sa ti tam zmestí auto a vieš ho obísť. V normálnej obývačke by si mal zaparkovať takže tesne. Že musíš sklopiť. V roku 2007 na univerzite v Minnesote urobili výskum, experiment, kde dali ľudí do miestnosti s nízkym stropom a do miestnosti s vyšším stropom a porovnávali ich spôsob myslenia pri riešení nejakých úloh. A prišli s hypotézou, že keď máš nižší strop, tak rozmýšľaš konkrétnejšie a keď máš vyšší strop, tak rozptýlnejšie a abstraktnejšie a kreuješ a proste keď chceš byť, že top kreatívny, postav sa do krbu. To mi ešte nenapadlo. Vieš, že podľa mňa Tony Stark má preto tých 50 brnení, lebo on reálne, on má také vysoké stropy, že on nevie prestať myslieť. On nevie oddychovať. Presne. Čo by som mohol vymyslieť? A preto má aj taký veľký dom, aby mal kam dať ten šrot. Áno, lebo on si sadne na gauč a on je presne, vieš, také, že tak som rozmýšľal. Toto by bola pre mňa, kebyže som žena, ktorú si zavolá teda Tony Stark akože do tohto domu, tak to by bola prvá akože červená vlajka, alebo teda red flag, že vidím, že má taký veľký priestor a má tam toľko haraburt. Lebo jedna vec je, že máš, neviem, 6 bicyklov a trocha to s tým preháňaš, ale že máš, neviem, 20 tých rôznych brnení. Kam si dám ja svoje lodičky? Vieš, on si podľa mňa sadne v obývačke a prvé, čo vieš, že no, idem si oddychnúť, ale nemám ešte zelené brnenie. Vieš, čo budem robiť, keby som sa chcel schovať v nivovej omáčke, vieš, že tam bude tá žltá strašne vidno. Vieš, potrebujem špeciálne nivové brnenie. Vidíš? Nevidno ho, lebo máš špeciálny oblek, s ktorým sa vie schovať v nivovej omáčke. On sa vlastne môže v čom schovať s tým svojím... V akom jedle? V guláši? V lečo. Lečo je úplne ideálne. Keď potrebuješ schovať Ironmana, jebni ho do leča. Nikto si ho nevšimne. No, tak minimálne na túto otázku sme zodpovedali, na ktorú sa nikdy nikto nepýtal. Ďalšia vec, že taký veľký priestor, tam musí byť, že strašná ozvena. Že normálne, ja by som sa tam bál prdnúť si.
Že by som sa strašne bál. Sa ti to vráti. Že sa mi to vráti, ale ono sa mi to vráti o 10 minút, podľa mňa, vieš, ak tam záhyby, neviem čo, vieš, že... Som si predstavil, že zaspávaš a popri tom si prdneš a po 10 minútach, ako už zaspíš, tak zrazu iba a ty že preboha, sa to zobudíš. Vieš, že sedíš so ženou, že ty si prdol, nie. No, uvidíme o 10 minút. Keď sa hádajú, tak to je, že to som vôbec nepovedal. No, uvidíme o chvíľu. Počkajme chvíľku. Uvidíme chvíľku, počkaj. A teraz sa to vráti. Si hnusná kráva. Priestor inak ale veľmi vplýva na to, jak sa cítiš. A je jedna legendárna, vlastne prvá stavba Zahi Hadid, Vitra Fire Station, ktorá fungovala ako normálne zbrojnica pre požiarníkov a tie rodiny tých požiarníkov sa strašne sťažovali, že sa im tam zle býva, že to je strašne nepokojný priestor, lebo tam nemáš jediný pravý uhol. To musí byť na nervy. Inak hej, že tým, že to je aj táto budova je taká guľatá, to by sa mi nepáčilo. Že? Vieš, a kúp si jediný nábytok z IKEA, ktorý tam sadne. A hlavne ešte vezmi si, že on má gigantický krásny výhľad na západ slnka nad Malibu v Kalifornii a dá gauč chrbtom k oknu. Čo to je za kokotina? Jediné, čo mi dáva zmysel, je, že ten človek sa tak strašne bojí emócií, že proste sa nechce pozerať na západ slnka, lebo nemôžem ani jednu slzu. Vieš, že, alebo on je podľa mňa taký bohatý, že pozrite, aký výhľad mám v piči. Jak tí ľudia, čo kráčajú od explózií bez toho, aby sa obzreli. Áno, presne. On takto sedí od výhľadu. Hej, že nechceš sa pozrieť, Tony? Videl si ho už niekedy? Mám lepšie, keď to... Vieš, prečo to tak je? Lebo to dobre vyzerá na kamere. No však jasné, že to dobre vyzerá na kamere, ale teraz nemôžeš vstupovať s realitou do tejto diskusie. V prvom rade nemá tam telku, ale som taký, že dobre, vysunie sa odniekiaľ, podľa mňa, kebyže sa spýtaš toho domu. Tu si Tony Stark. Čokoľvek, čo je v telke, pravdepodobne ti príde nudné. Odborník, čo sa týka na počítače, som fakt akože odborník. Odborník, čo sa týka... Predstav si, že teraz prejdeš tou gigantickou obývačkou, urobíš tých 10 000 krokov, že sadneš si a že mám chuť na jogurtík. A teraz musíš robiť tých 10 000 krokov naspäť do kuchyne, o ktorej si nesme istý, či tam je. Sadneš si s jogurtom a povieš si, lyžičku som. Ja by som sral na to, ja by som si poskladal ten dekel, vieš, toho jogurtu do tej lyžičky a tak by som jedol ten svoj jogurt s deklom vo svojom multimiliónovom sídle v Kalifornii. Aký som bohatý, ja nemusím ísť po lyžičku. Keby to bolo realistické, tak pri tom gauči máš fakt takúto hromadu riadov. Ktoré proste, budúci mesiac. Nie, podľa mňa má na to samostatný Iron Man kostým, ktorý len umýva riad. No to by ma ja by som nechcel bývať v dome, kde už iba keď sa ráno zobudím a idem na toaletu, tak mi zrazu zavibruje mobil, že splnili ste svoje dnešný Máte cieľ. Ale ja by som to riešil tak, tento problém s lyžičkami, alebo že zabudneš niečo, že by som si normálne, jak v tých post-apo filmoch, že by som si robil také staše na rôznych miestach. Vieš, normálne také iba pod parket. V krbe schovaná lyžička, hej. Vieš, podľa mňa ten luxus není o tom, že máš 1 000 000 mega priestoru. To by malo byť o tom, že máš na všetko priestor, všetko sa ti zmestí, ale zase máš máš blízko. Jo, tak to aj ja vnímam. Vieš, lebo na čo ti je telocvičňa, keď ty reálne schudneš, kým dojdeš do telocvične? Taký luxusný barák je vlastne tu hneď v Brne, je Villa Tugendhat od Mesa van der Rohe. Je to nádherný barák a tam je ten hlavný priestor tej obývačky že rozdelený umelými stenami. Že máš tam stenu z onyxu, nádherný kameň, taký žilkovatý, krásny, z Talianska ho viezli, veľká vec. A ty máš akoby urobený ten priestor, že tu sa je, tam sa sedí, neviem čo. Ale minimálne to nepôsobí tak ako u toho Tony Starka, že to je ako klub. Ja mám pocit, keď sa na to pozriem, mne to pripomína, že taký, že hip klub, kam môžeš ísť a tam sa tancuje večer. Ja, ale proste taká večerná party. Na to je to, že perfektný priestor pre takých 200 ľudí plus minus tá obývačka. No. Ale na žitie to je... Hej, a keď si single mládenec a sám, tak je to také, že potrebuješ vejsť si naplánovať cestu na...
Kedy mám vyraziť, aby som mohol ísť spať o 10:30? Hej, není tam zápcha. Jak je frekventovaná táto ulička? Vieš, a v tej Vile Tugendhat máš naozaj akoby rozdelené tie zóny v tej obývačke. Krásne to funguje. Hej, nie, stál tam máš pekný výhľad, aj sedenie, ktoré je otočené. Inak áno, hej, to je že tiež vec, že No, máš inak. kresla natočené na to gigantické okno. Že to je taký... Alebo aspoň teda, paralelne, Ja to- zhruba. periférne. Vieš sa otočiť, nemusíš Áno. sa pozerať. Hej, nemusíš robiť to. Ukáž. A vie mi niekto, prosím, vysvetliť tie random šutre, čo má v obývačke? Prečo má proste v obývačke, koľko, 5? 5 šutrov, len tak položených v obývačke. Ja som nad týmto rozmýšľal dosť intenzívne. Som mal dokonca aj takú tabulu, kde som si spájal veci, jak tí detektívy. This name keeps coming up over and over again. Every day, Pepe's mail's getting sent back to me. Pepe Sylvia, Pepe Sylvia. I look in the mail. Well, this whole box is Pepe Sylvia. Neviem, čo nie je reálne. Je to, jediné, čo mu to môže pripomínať, je, že vlastne žije v Kalifornii a žije na vlastne tektonickom zlome a je na útese, takže je veľmi pravdepodobné, že jediné, čo mu z toho domu zostane, je ten shooter. Hej. A nemá to tam tak, že aby to držalo? Vieš, celý to čas. Čo vlastne položili, ale zaťažili šútrami. Možno, čo ja viem. To bola fasa obývačka. No to dajte šútre, nech neodleci. Potom niekto by sa o neho oprel. Nie, pozor, to je... Toto Ale musí keby to byť. aspoň boli, vieš, také, že ten Onyx, vieš, ak je vo Vile Tugendhat, a on tam má, že... Shooter. Že šúter, vieš, proste. Úplne Jak máš tie kamene na kraji cesty, že tu neparkuj, vieš, že presne to má, že tu môžem parkovať, prosím, nie, kámo, tam je šúter. No, Okrem vidíš, toho sme v obývačke, Vieš, vieš. ale možno kvôli tomu to tam má, lebo ľuďom tam, jak tam chodili autami, vieš, sa hostia tam proste vystupovali z Potom limuzín. sa nedá prechádzať. Ja. Tak tam dal kamene, že hej, tu mi nestoj, kámo. Vieš, a je tam 5 šútrov a 0 kvetov. Akože berem, že šutre sa, akože sú jednoduchšie na údržbu. že, Asi hej, no. že idem zachráňovať svet, prosím ťa, mohol by si mi prísť poliať šutre? Ale inak tomu to rozumiem. Keď si stále takto preč z domu, tak nebudeš proste on toho rodnýho, či jak sa volal, ne? Ho nepopýtaš, že poď mi zaliať, ne? A v celom dome máš proste džunglu, všade kvety. Ale však na čo je mi ten Jarvis? A na čo je mi tých 15 000 oných? Mal by jeden kostým, ktorý mu len polieval kvety. Bol by zelený. A veľké sú tie šutre, však to Ja musí viem, mať- že to není taký, že o to záchopneš. Hej. To sa rovno celý rozvalíš. Áno, to Máš musí mať, že opalovať. koľko? Pol tony? Pol tony Stark? Ďakujem. Ja viem. Hľadáte spôsob, ako schudnúť, nachodiť milióny krokov a utratiť milióny eur? Nehľadajte ďalej, máme pre vás fantastické sídlo v Malibu, Kalifornii. Ak milujete krásne výhľady, môžete si ich užiť sediať s chrbtom k oknu a pozerať sa do hangára, aby ste ich náhodou nevideli v odraze v podlahe. Je to nádherné a ak ste fanúšikom geológie, zavolajte ich hneď.